Čaute všetci, vítajte na našom YouTube kanáli. Ja sa volám Peťo. Ja sa volám Ivan Vereš a celým menom Peťo Baťány. Tak, Peťo Baťány, presne Ivan tak. Vereš. A Ivan Vereš. Pre mňa Ivanko. No, prečo sme založili tento kanál? Aby ste nás mali možnosť vidieť. Našu tvorbu, zábavu, rovnako tak piesne. Uvité, krásne, uvité. Uštrikované. A Len pre vás. Len pre vás, ale čo sme chceli povedať, my sme sa dali dohromady čisto náhodou, hoci sa poznáme už dlhé roky. A zaujímavosťou na celej veci bolo to, že sme sa stretli u Ivanka, teda ja som prišiel k Ivanovi, ako som aj teraz. No a on hovorí, počúvaj, áno, to je u teba. A hovorí, že počúvaj, dajme nejaký text dohromady. Ja hovorím, čo dáme teraz o polnoci, však tak poďme, čo nám hlava dá. No a Veru dala nám, že? Dala nám nápad, jak blesk nápad z jasného neba. Presne tak. A preto sme to nazvali? No, z hora. Jednoducho dostali sme impuls z hora, takže sme tu na to, aby sme vás zabávali a čoskoro uvidíte náš prvý videoklip, ktorý má rovnomenný názov Z hora. Tak sa tešte. Už čoskoro. Sledujte. Lebo aj my sa tešíme na vás. Áno, už čoskoro. A zároveň, keď sa prichádza tá šípačka, týmto sa vyšiť sám. Jaj? Dobre, tak sa vyšíbem aj sám. Čaute. Áno, čaute. Opinka! Čo robíš? No. Dostali sme takú úlohu, odkiaľ z hora, no predsa z hora.